Do Fortniteu došiel nový update. My ho dneska ideme s mojim kamošom Adamom otestovať. Ak sa ti bude videjko páčiť, nezabudni mi dať like, robiť so zvončekom na tento YouTube kanál a bežíš kecov, ideme rovno na to. No takže čaute chlapci, ja vás vítam u mojho ďalšieho videa a dneska si ideme vlastne ukázať nový update. On došiel sem do Fortniteu. Je to vlastne prvý taký väčší update v tejto novej sezóne a teda ako ste to mohli vidieť v prílobičku, ideme si zahrať s mojim kamošom Adamom. Vlastne Adam teraz nebude rozprávať. No tak ja by som na túto challenge jumpol asi sem, alebo nie, môžeme padať do Dystopia City, lebo to bola nová lokácia, ja už som to vlastne hral a je to vlastne také, je to super nová akadémia, akurát, že si ju, ako to povedať, podmanili tí chrobáci, alebo ako to mám povedať, neviem. V dnešnom update nám pridali vlastne nám pridali helikoptéry, odstránili nám medailony, už nebudú medailony v hre, už nikdy, takže to je docela na nič a kráľovnu z Demon's Debris odobrali a dali nám ju do Dystopia City. Takže toto sú také menšie updaty alebo novinky, čo sa týka toho. No a ja už sa idem asi fightiť, ja mám jednu shotgunu a je tu u mňa duo, takže ja idem asi preč. Okay. Ide za mňou hajzel, ide za mňou, tak, snad si Adam s nimi poradí. Došiel už sem, nedošiel. A ani neviem, že mám Oxer rifleku. Ne, musím zdrhať, poďme, zdrhám niekam preč. Ok, ja tuto šutím týchto typkov, dobre, má nok. Ok, dík, a počkaj, idú zozadu? Ne, ešte ma môžeš, ne. No teda, ako som hovoril, v dnešnom update nám pridali helikoptéru a vlastne odstránili nám všetky medailony z hry a ešte jedna taká vec, že pridali nám novú Blitz Royale mapu. Oni pridávajú Blitz Royale mapy každý týždeň už pomaly, už to nie je ani sranda, ani som to nehral moc, proste čo to je? Ok, teraz skús zabíjať tieto chrobáky, aby sme mohli ísť potom na kráľovnu. Tak, ja si požičam Bug Blaster, ten si načaržujem, môžem zničiť toto, ok, dík. Tak a hentam, toto je nový rotate, vlastne v tejto novej sezóne, ešte to som vám zabudol povedať, vlastne ne novej sezóne, ale v novom update. To takýto chrobácik, do ktorých môžete naskočiť a to je vlastne nový rotate, tak, prečo nechceš? Dobre, a je to vlastne nový rotate, viete sa tým pohybovať po mape a všetko možné a má to v podstate durabilitu a je to niečo ako auto, že to má v podstate to na benzín alebo na naftu, neviem ako to mám povedať. Ok, ja si to tu odložím, dobre, a musíme ísť vyfajtiť ešte nejaké tie chrobáky, alebo čo to je, aby sme mohli mať kritické ER-ko. Vlastne oni nám to presunuli z Demon Debris, nám to presunuli do tejto lokácie Dystopia City. Predpokladám, že som bude padať dosť ľudí, lebo je to v podstate nová lokácia a máme tu zase Queenu a musíme ju strieľať do krku, lebo to jej dávame najväčšie bomby, keď jej dávame do krku, ju šutíme tak a na 1x 500 HP dostane dole, keď ju strieľate do krku a na pár fightov je už úplne vybavená a prišiel sem niekto s helikoptérou, takže to není moc fresh. Keď chceš si môžeš zobrať tento Oxer rifle, šutím ho, ale ja dostal som. Dobre, poďme sa vystavať hore a ja ho budem šutiť Bug Blasterom. Dostal. Nevadí. Možno ste si mohli všimnúť, že mám vlastne nový mikrofón, že je to lepší mikrofón, že je to lepší zvuk, keď do toho mikrofónu hovorím. Dal som si tento mikrofón, čo máte práve na obrazovke. Je to tuším Maumo, alebo ako sa číta tá značka, stále okolo 60 € aj s dopravou, no a je to dobrý mic. Kebyže chcete na tento YouTube kanál Setup Tour, tak mi to napíšte do komentáru a za 10 alebo 15 lajkov to urobím. Ok,
OK, teraz by som nelendil asi do Dustyopia City kvôli tomu, lebo bude padať veľa ľudí, lebo sedia aj cez tú lokáciu a je to predsa len nová lokácia, takže lendilo by tam moc typkov a to by sme mohli zdochnúť kľudne aj na začiatku. Práve preto padáme do The Hive. Už z kráľovny nedostaneme medailon, alebo ako to hovorím už po tretíkrát v tomto videu, odstránili a fixli nám všetky medailony, ktoré sme v hre mali. Lebo že vraj boli moc OP a ešte nemáme vo Fortnite nám fixli Grenade Launcher. Bude Grenade Launcher, ale bude iba v exotickej variante. Takže tuto máme týchto miničávov, ja tam asi na ňo naskočím a ideme po typkoch, takže môj kamoš, môj teammate mi markol lokáciu, kde je zjavne týpek a neviem kde je, ale to je asi úplne jedno. Keď tak potom tuto máš Wrecker Revolver, ktorý je dosť OP a ešte napíšte mi dole do komentárov, či je podľa vás lepší Wrecker Revolver alebo vlastne tá, ako sa to volá, Sweeper Shotgun. Za mňa je to určite Wrecker Revolver, lebo proste on je najviac OP. Zo začiatku som si myslel, že bude broken to Sweeper Shotguna, ale dosť som sa mýlil. Aj keď nerfli tento Wrecker Revolver, tak to vôbec nevadí a môžeme asi ísť už rovno po kráľovnej, len by som ju musel nájsť a je tuto a zase zmizla, takže to je najväčšia svinia, ktorú poznám, alebo poznám ešte jednu veľkú sviniu, ale tu radšej nebudem komentovať. No a musím, kebyže mám nejaké Hammer AR-ko alebo Oxer rifle-ku, tak by to išlo ľahšie, takže ja sa pokúsim ju tu niekde nájsť. Není tu, proste ne, ja to nechápem. Ja mám takú smolu, ale ešte mám šťastie, že táto voda healuje. Bum, a teraz je po kráľovnej. OK, pýtam sa, Adam, chceš chceš ten Wrecker Revolver, alebo... No tak, teraz tu môžeme strieľať týchto, vlastne, čo to je? Ja neviem stále nájsť pomenovanie pre tieto svine, ale niekto tu po mne šutil a to je asi henta. Ja pôjdem asi do trezoru, to skúsiť pozrieť, že či v save v trezore niečo je, keď tak po prípade môžem niekoho aj vyfajtiť, ale ne, už nikoho nebudem fajtiť kvôli tomu, lebo ten trezor zmizol a to znamená, že keď ten trezor zmizol, tak je to dobre v prdeli, lebo ho už niekto začal lútiť. Alebo nikto tam není. Dobre, tak ja tam idem do Ačkového trezoru a pridali nám novú gunu, takže vlastne neviem, či je to gana, ale je to nejaká označovacia vec, neviem, či je to pištolka alebo tak niečo, ale je toto teraz v zóne, nevadí, keď takto outhealnem. Ja mám Biggie. Dobre, a to som nevedel, že keď budete otvárať tento save, tak dostanete do Ačkového ranku vlastne, že to dostanete. Tak, a máme tu tento Fizz a ten si môžeme zobrať, ten má 300 použití a toto je to, čo som chcel. Precision Air Strike, je to vlastne, to už som skúšal, keď s tým niekam vystrelíte, tak ono vám to označí nepriateľa a potom to po ňom začne bombardovať vlastne. Začne to po ňom strieľať nejaké navádzacie rakety. Máme tu potom toto, Adam, keď chceš si to môžeš zobrať. A tak, ja si to asi zoberiem na vyskúšanie túto vecičku namiesto Fizzu, alebo namiesto tohto. Tak, môžeme zdrhať odtiaľto, ja to keď tak môžem potom outhealovať a oplatí sa vám ísť na nejakú kráľovnú alebo tak a môžete ju potom zabiť, aby ste mali Ačkový rang a za ten Ačkový rang môžete ísť do trezorov, ale ja si najmeme si asi NPCčko, Mňauda sa, aby proste nám tu dobre, tak šutí. Sú hore. Dobre, ja som najímal iba mačku, Mňaudasa som najímal. A nič, ne, proste why not? No, Mňaudas, nestriaj po ňom, však má revive tie mačky sú fakt sprosté, ja už viem, prečo mám radšej psov. No nic. A Mňaudas ma dvihnúť nemôže NPCčko? Adam ma dvihne? Yes, dobre, to stihneš. Nestihneš, nevadí, tí typci čakali na nás, kým vyjdeme z toho saveu a potom nás budú chcieť prepadnúť. Aj nás totiž to prepadne. Dígadám, že si ma rebootol, si tam, tak na teba počkám, ale potrebujem hlavne makro a
potrebujeme nejaké auto. Kokos, to sa rímovalo, ja som Picasso, dík za ten môj wrecker revolver. A mohol by som nejaké náboje do shotguny? Yes, dík. To stačí. Tak a musíme nájsť auto, lebo tu väčšinou býva. Ok, my sa dostaneme do zóny a ozvem sa vám. Yes, dobre, už sme tu, už sme v podstate v zóne a teraz tu musíme nájsť týpkov, lebo niekto tu strieľal. Cítim sa byť veľmi ohrozený. Ok, tak tu by niekde mohli byť tí týpci. Tam sú nejaké stavby, ale tam neviem. Ok, máme auto, to je rozhodne dobré. Ja idem asi do sejfu, poď. Yes, ideme do sejfu a snáď tam nebudú čakať tí typci, čož asi budú. Lebo tu aj sú hajzlíci špinaví. A nemám ani matro, takže to sme úplne v ríti. Ja idem sem, tak a zakempím sa tu medzi robotov, ale ne. Ideme fajtiť, nejsem žiadny posera a proste idem. Idem hore, len si dám miníčko. Dobre, sú tu Ačkové česty. Ja pôjdem s týmto na pole a ideme ich proste šútiť, ideme ich proste dať, ideme ich rozbiť týpekov. Už to nestrieľa na takú vzdialenosť 100 metrov, už to nestrieľa. Už to nerfli, už to buffli, alebo jau. Dobre, dal som mu. Málo. Ne, skúsenosti s autami ne, ja nemám rád. Nemám absolútne matro. Dobre, typek utekol s autom 13.45 s SMGčkom úplne na diaľku, takže toto je najlepšie. Lúka fightov sa to volá. Nemám, že absolútne vôbec matro, takže to je docela nahod. A niekto šutí ešte odzad. Jau, dostal som. To sú tie... Jau. Au, to sú fakt stíne. Kto nám toto urobil, tak ho zažalujeme na políciu a chápeme sa. Tak ja idem do domu. Sorry Adam, pôjdem ťa za chvíľu dvihnúť, len toto musím nejak uhrať, lebo tu asi za chvíľu bum, vidím tam typka. Nechcem sa mi ísť po ňom, lebo môj teammate je mŕtvý a mám SMGčko, čož je na blízko to SMGčko. Tak, dobre. Snad tu bude aj AR-ko, dobre, není tu AR-ko. A môžem ich tu šútiť takto z okna. Dobre, to sa asi neoplatí. Pôjdem do fightov, alebo ťa idem vyhnúť. Tu je Yumi. Dobre, dostala bombu. Au. Svine. Ne, toto bol veľmi zlý nápad. Nemám ani matro, ani hovno nemám. A neviem ani, kde sú typci. Nemám matro! Ne. Doha je zlú, ty kokos. Môže stať len mne, ty vole. Umre mi teammate, dobre, to nebola jeho vina, boli tam pretlaky. Ok, no nič. Ak sa ti video páčilo, tak mi nezabudni dať like, odber so zvončekom a my sa vidíme u ďalšieho videjka. Zatiaľ, čau!